V uliciach Kežmarku sme zisťovali, ako v súčasnosti prebiehajú veľkonočné sviatky. Veľká noc je pred dvermi. A ako tieto sviatky trávia Kežmarčania? Ako tráviš veľkonočné sviatky? Ja trávim veľkonočné sviatky tak, že chodím kúpať kamošky, mamku. Momentálne budem doma, pretože manželka má zlomenú nohu. Tak Veľkú noc trávim hlavne v pokoji, dá sa povedať. Ale tak trochu oddychu. Aj oblievačka nezaškodí. Väčšinou iba doma a po starom vždy. No tak Veľkú noc sa trávime spolu, v prvom rade rodina, pokope, celá, teda keď nám to umožňuje práca. A aký je tvoj celkový názor na kúpanie? No už je to starý zvyk, mohlo by sa to už zmeniť. Šťastná som. Nie, v pohode celkom, veď sranda musí byť. Nie je veľmi dobrý. Ja od malička nemám veľmi rada nejak Veľkú noc, pretože väčšinou som bola zvyknutá na to, že som sa skôr skrývala, prezliekala, prísť a teraz úsmevom, áno, a čakáme teraz, dobre, už ste ma poliali a teraz čo ďalej, nech sa páči vajíčko, nech sa páči, ponúknite sa a teraz čakáme, kedy odídu, ďakujeme, pozdraviť, prezlieť sa a znovu čakáme, kto nám zaklope, zazvoní, takže veľmi nejak neuznávam tú Veľkú noc. Ku kúpačke? No čo sa týka mladých dievčat, tak je to ako podľa mňa akože taká sranda, oni to majú radi, čo sa týka mňa už teda moc nie. Chodívate kúpať? Nie, už sú mladí na to. Babi som prestal kúpať už asi tak pred 4-5 rokmi, keď som si uvedomil, že oni tým totiž veľmi trpia. Niektoré to ani nechcú, takže potom už som s voňavkou som chodil a vlastne už fakt tých 4 roky už s vodou nič nerobím. No, vezmu kýbl, zazvoním, oni otevřou a už sú spláchnuté. Aké veľkonočné tradície a zvyky dodržiavate? No, tak viete, ide sa do kostola, posedíme doma, dáme si nejakú šunku. Tradície také veľkonočné, tradičné, jak niekedy, katolické, viac menej. Kostol, baranček na stole.